Ahojte všetci, priatelia, naša kapela Kolárovci vás srdečne pozýva v mesiaci november, teda listopad, na prvé hudobné turné v Českej republike Kolárovci CZ Tour 2016. A to 15.11. mesto Jihlava, DKO, 16.11. Brno, Delnický dom Židenice, 17.11. Frídek Místek, kino Petra Bezruče, 18.11. Karviná, Mestský dom kultúry, 20.11. Kolín, Mestský spoločenský dom a 21.11. Odry, Delnický dom. Bližšie info o našich koncertoch na telefónnom čísle 00421 908 336 675 alebo na našej internetovej stránke www.kolárovci.sk v sekcii Naše akcie. Veríme, že spoločne prežijeme krásne chvíle. Teší sa na vás kapela Kolárovci.